V sobotu bolo na programe kompletné 21. kolo Nike Handball Extraligy. Po predposlednom kole základnej časti už poznáme 7 z 8 štvrtfinalistov. Boj o poslednú štvrtfinálovú miestenku poriadne zamotala Šala, ktorá v zápase proti Hlohovcu od začiatku dominovala. V 8. minúte po Součkovom gole odskočila na 6-3 a hoci v 15. vsietil navrátilec do hlohovskej zostavy Michal Holdoš kontaktný gól a podobný kúsok sa Sporte podaril v prvom polčase ešte dvakrát, Šala za každým odskočila a prvý polčas vyhrala po presných zásahoch Lužicu a Demčáka 18-14. V 40. minúte domáci trojgólovou šnúrou navýšili svoj náskok na 6 gólov. Zásluhou kvalitnej obrany, vďaka ktorej sa jej darilo prerušovať rodiace sa akcie Hlohovca a dostávať favorita pod tlak. Výbornými zákrokmi sa blísol aj mladý brankár Simon Cerovský. V záverečných minútach Dudášovi zverenci zabrali, no na zvrat už nezostal čas. Strelecké hody završil 8-gólový Lukáš Rakús, ktorý však už len skorigoval na konečných 30-32 z pohľadu Sporty. Hosti okrem Rakúsa ťahal tradične najlepší kanonier doterajšieho priebehu súťaže, ukrajinský bombardér Mikola Melnik, autor 9 presných striel. V drese víťazného tímu exceloval 11-gólový Tomáš Bogár, ktorý premenil aj všetky 4 sedmičky a zaslúžene figuruje v nominácii Petra Kukučku na kvalifikačný dvojzápas proti Belgicku. Zahambiť sa nedal ani druhý v aktuálnej tabuľke strelcov Šimon Michnevič, ktorý hlohovským brankárom nastrieľal 9 gólov, vrátane 5 sedmičiek. Šala prerušila šnúru 6 prehier v rade práve včas a na 9. priečke ju delí od 8. modrý pred posledným kolom základnej časti jediný bod. Modrá, vedomá si situácie, bola doma odhodlaná proti Považskej Bystrici bodovať za každú cenu. A veru nebola vôbec ďaleko aspoň od remízy. Skóre otvoril Kažík a od tej chvíle domáci neustále viedli. V 11. minúte síce vyrovnal Sloboda, ale následne Považania len doťahovali. Do šatni odchádzali zverenci Miroslava Ochabu s najtesnejším vedením po presnej strele Briadku. Skóre druhej časti otvoril Sloboda, ktorý vyrovnal na 12-12. Vyrovnaný priebeh dostal Trhliny v 40. minúte, keď sa podarila zverencom Václava Straku štvorgólová séria, po ktorej viedli 19-16. Aj vďaka tomu, že domáci neskórovali 6 minút. Kontaktný gól strelil Tomáš Čur až v 54. minúte a modra bola opäť na koni. Následne mal najlepší tretí kanonier súťaže možnosť vyrovnať, no nepremenil sedmičku. Na opačnej strane trafil Jurák a namiesto remízy hostia viedli dvojgólovým rozdielom. Minútu pred koncom znížil 9-gólový Čur na 23-24 a keďže Modrania nevyužili ani 37-sekundovú presilovku po vylúčení Štefinu, oba body si odviezli domov Považania po víťazstve 24-23. Najlepším strelcom domácich okrem Tomáša Čura bol 6-gólový David Mišových. Považskú Bystricu potiahol tradične v skvelej forme sa prezentujúci Tomáš Valo, autor 7 presných zásahov, ďalších 5 pridal Andrej Sloboda. Považanom naďalej patrí tretia priečka, keď na druhé Košice strácajú 2 body. Modrá je 8. Košičania v súboji dvoch tímov z vrchnej časti tabuľky, a teda majúcich už istotu štvrtfinále, zdolali na domácej palubovke bratislavský ŠKP presvedčivo 32-26. Zverenci Martina Liptáka nabehli na súpera ako Výchor. Po 10 minútach hry viedli 7-1. Najväčšie problémy robil pravý krídelník Maroš Baláš, ktorý nasúkal do bratislavskej siete v prvom polčase 4 zo svojich 5 gólov. Rovnako 4 nastrieľal aj Patrik Hruščák, no z toho 2 boli sedmičky. V 24. minúte sa hosťom podarila trojgólová šnúra, ktorá skresala z náskoku a domáci napokon odchádzali do šatni s vedením 14-11. Po zmene strán Spuchlakovi zverenci skórovali až po 6 minútach, keď už prehrávali po 5-gólovej košickej smršti z úvodu druhej časti 11-19. 10 minút pred koncom viedli Košičania po góle Erika Ľocha 29-20 a nič nenasvedčovalo tomu, že by sa na triumfe domácich malo niečo meniť. Záverečných 5 minút sa hráči HK strelecky odmlčali a hostia už len skorigovali na konečných 32-26. O najväčší počet domácich presných striel sa postaral 6-gólový Patrik Hruščák, trio Maroš Baláš, Martin Straňovský a Vladimír Guzi nastrieľalo do vedna 15 gólov. Bratislavčanov ťahali 6-gólovi strelci Daniel Ivány a Derviš Birdahič. Košičania si udržali druhé miesto v tabuľke, ŠKP zostal štvrtý, keďže nebodoval ani 5. Hlohovec.
Istým štvrťfinalistom sú aj Nové Zámky, ktoré po šnúre štyroch víťazstiev síce podľahli v minulom kole Košiciam najtesnejším rozdielom a tiež podľahli tesne v semifinále Slovenského pohára po vyrovnanom zápase s Považskou Bystricou, no na domácej palubovke sa plánovali v zápase s predposlednými Topolčanmi opäť vrátiť na víťaznú vlnu. Topolčany sa síce rozbiehali pomalšie, no v 23. minúte priblížil hosti na rozdiel jediného gólu Filipeje. Domáci si však záver polčasu ustrážili a do šatny odchádzali s vedením 14-9. Hostia, ktorí síce v uplynulých dvoch kolách ťahali za kratší koniec, no nikdy nepredali kožu lacno, aj tentokrát hrízli. Ale po dvoch trojgólových šnúrach Zámčanov v 40. a 46. minúte prehrávali 10 minút pred koncom 9-gólovým rozdielom. V 56. minúte nepremenil Patrik Iješ sedmičku a najskúsenejší hráč hostí Ernest Masaryk dvoma gólmi stiahol náskok. V samom závere ešte presnými zásahmi Tota a Donosa skresali Topolčany na konečných 29-26. Najlepším strelcom Nových Zámkov bol 7-gólový Marek Tilandy, 6 pridal Tomáš Dévaj a 5 Gabriel Vatkerty. Topolčany potiahli autori 5 presných striel Viktor Masaryk s Kristianom Filipejem, po 4 pridali Milan Vanek s Viktorom Donosom. Novozámčanom patrí v tabulke 6. priečka, o 3 body za 5. Hlohovcom. Topolčany zostali 10. Tímom s istotou štvrťfinálového play-off pribudli bojnice, ktoré to však súboji dvoch nováčikov na palubovke Záhorákov nemali vôbec jednoduché. Stretnutí dominovali brankári a tak veľa gólov nepadalo. Bojničania si isto predstavovali vstup do zápasu inak. Po 5-gólovej smršti prehrávali po 6 minútach hry 0-5. Zverenci Tomáša Mažára sa však spametali a v 17. minúte strelil Marek Páleš kontaktný gól. Rovnaký hráč potom 5 minút pred prestávkou prvýkrát vyrovnal stav na 9-9. Na polčasových 12-12 potom vyrovnával domáci Lukáš Konečný. Po zmene strán sa k slovu dostávali aj vylúčenia, góly padali vzácne, o to však boli krajšie. Hostia sa trhli štvorgólovou sériou od 36. minúty, pričom ich nezastavilo ani vylúčenie Šimka. Aj s touto situáciou sa ale Záhoráci dokázali vysporiadať a po šnúre troch presných zásahov vyrovnali na 18-18. V 46. minúte sa o to postaral Samuel Valent. Bojnice kontrovali Sivákom a Patrikom Krokom a od tej chvíle už vedenie nepustili z rúk. Záverečná 10-minútovka sa niesla v ich réžii a na konečných 19-22 upravil skúsený pivot Andrej Petro. Záhorákov strelecky ťahalo štvorgólové trio Lukáš Konečný, Ladislav Lutonský a Samuel Valent. Najlepším strelcom Bojničanov bol autor 6 presných zásahov Marek Páleš. Michal Blaho, Tomáš Sivák a Patrik Krok zaznamenali po 4 góly. Bojnice si tak udržali 7. postupové miesto v tabulke, ktorú Záhoráci uzatvárajú. Voľno v 21. kole mal Tatran Prešov už istý víťaz v základnej časti, v ktorej nestratil ani jediný bod. Záverečné kolo základnej časti je na programe na budúcu sobotu 12. marca, keď sa definitívne rozhodne o poslednej štvrťfinálovej miestenke.